a nič nedozviete. Aspoň ma ľudia poznajú. Mnohí historici si myslia, že Nostradamus zomrel. Milí historici, nie je to pravda, pretože Nostradamus dnes sedí u mňa v štúdiu. Dobrý večer. L'estermino ete patre deleza. Zaujímavý názor, v podstate s vami súhlasím, ale skúsme po slovensky. Isté. Dobrý večer vám. Preletí vypchatá vrana. Vo vašej knihe proroctiev predpovedáte budúcnosť. Mnohí si ju však vykladajú po svojom. No viete, ja som bol strašne sfetovaný, keď som ju písal. Niekto sem hodí červený kyblik. Takže vo vašej knihe proroctiev nie je ani kúsok pravdy? Ale pre Boha nie, tak to zasa netvrdím. Prebehne moderná kričiaca dáma s historickým kočikom. Ale viete, poznáte to, ľudia majú tendencie zveličovať. Ale vo vašej knihe ste predpovedali druhú svetovú vojnu a tá fakt bola. To je úplná, to je čistá náhoda. Prebehne ukrajinský militantný vojak so zbraňou. Preboha, pán redaktor, však si na rovinu povedzme, ako by som mohol ja vedieť, že bude druhá svetová vojna. No, pretože ste Nostradamus. Ale to predsa ešte nič neznamená. Vybuchne sklad trhavín. Musím priznať, že som trochu zneistený. Takto skúsme si vaše schopnosti preveriť osobne. Čo napríklad čaká mňa? Tak vy sa obesíte. Ale to v žiadnom prípade, prečo by som toto robil? Tak pozrite, ja dôvody nepoznám, ale viem, že sa obesíte. To v žiadnom prípade. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Zase jedna náhoda. Hovorím, ľudia majú tendencie preháňať. Ale jedno viem iste. Táto relácia skončila.